Na jednom zo železničných priecestí v Košiciach sa zatvárajú rampy aj vtedy, keď neprechádza vlak. Vodiči stoja v kolónach niekedy aj pol hodinu. Železnice o probléme vedia. Zdá sa však, že ho tak skoro nevyriešia. Tento zvuk počúvajú vodiči na Rampovej ulici v Košiciach až príliš často. Tvrdia, že niekedy stoja v kolóne aj niekoľko desiatok minút. Keď som bral kamaráta, tak sme tu čakali, sme to stopli, že 23 minút. Niekedy sa tu čaká 5 minút, niekedy asi 20. Dole závory. Vodičov hnevá najmä to, že medzi zatvorením priecestia a prechodom vlaku neraz ubehne aj niekoľko minút. V niektorých prípadoch aj viac ako 10 či dokonca 20. Fungovanie priecestia totiž ovplyvňuje aj prevádzka v nedalekej železničnej stanici. Do celkovej doby uzavretia priecestia je preto potrebné započítať čas na obsluhu zabezpečovacieho zariadenia a čas samotnej jazdy vlaku. Ešte viac dokáže vodičov nahnevať to, keď počas zavretých rám neprejde žiaden vlak. Priecestie je zavreté počas vykonávania posunu, pričom posunujúci diel nemusí prejsť priecestím, ale pohybuje sa v jeho tesnej blízkosti a reálne by mohol byť príčinou ohrozenia bezpečnosti dopravy. Situáciu priamo na mieste sme sa rozhodli skontrolovať aj my s kamerou a so stopkami. Vybrali sme si náhodnú hodinu počas dňa mimo dopravnej špičky a sledovali sme, ako dlho je priecestie zatvorené a otvorené. Zo 60 minút bolo priecestie otvorené len 24 minút. Počas zvyšných 36 minút ním prešlo 7 vlakov. Dlhá doba uzavretia priecestia na Rampovej ulici v Košiciach je žiaľ normálny prevádzkový stav zabezpečovacieho zariadenia, ktoré je atypické, vybudované bolo ešte v roku 1979. Ak je problémom len to, že je na danom mieste staré zabezpečovacie zariadenie, tak Železnice Slovenskej republiky by si mali určiť priority, pretože mesto Košice je veľké mesto, je to veľká železničná stanica a tie investície, ktoré idú do infraštruktúry na východnom Slovensku, sú rozhodne malé. Železnice tvrdia, že v nedávnej minulosti už vykonali technické opatrenia na skrátenie doby uzavretia priecestia pri vlakoch v smere do Košíc. Komplikovanú situáciu by mohla vyriešiť modernizácia zabezpečovacieho zariadenia. Železnice ju síce pripravujú, no kedy k nej reálne dôjde, v súčasnosti povedať nevedia. Ondrej Behún, Slovenská televízia.